Poďte sa so mnou pokochať týmto výhľadom. A kto nevie, kto a čo je ikonik, tak takéto pocity vo mne vyvoláva aj takéto ikonik. Nádhera, krása, ľahkosť, sloboda, ale aj sila, lebo toto to máš až zimom riavky. Lebo to je sila a tu je všetko. Tu sú ľudské životy, tu sa snúbi, všetky zmysly spolu sa tu snúbia dokopy. A moje narodeniny bez veku, to je pocit, ktorého som sa predtým bála. A teraz sa nebojím, lebo som bez veku. A toto je pre vás odo mňa moja narodeninová ponuka. A táto moja narodeninová ponuka, kde toto všetko získate k ikoniku gratis odo mňa ako darček, platí len ale do 6. septembra alebo do vypredania a nájdete ju na markizamodaitaliana.sk.